Už od malička sa učíme prihlávať a strieľať. 1 na 1, 2 na 2. Profi futbal nás motivuje. Sme radi, keď máme naše vzory v Ačku. Naposledy sme hrali druhú ligu pre 16 rokmi. Už v roku 2021 hovorili o postupe do 3. ligy a do 2. ligy. Pozrite sa! Tak mňa oslovil pán Frolich aj pán Lazorčák s svojou víziou, svojimi plánmi a mňa to oslovilo a mesto Stará Ľubovňa klub si zaslúži hrať vyššiu súťaž, ako je momentálne tá 4. liga. V roku 2022 sme vyhrali majstrovský pohár. Štvrtoligoví futbalisti Starej Ľubovne sa už v predstihu stali istým víťazom 4. ligy Sever. Definitívu si zabezpečili po nedeľňajšom víťazstve proti druhému Gerlachovu 3-1. A o rok sme vyhrali ďalší pohár. Nedávne spečatenie postupu hráčov MFK ADV Stará Ľubovňa do 3. ligy prišlo symbolicky v roku storočnice miestneho futbalového klubu. Hráči i tréneri tak mohli popri oslavách spokojne hodnotiť úspešnú sezónu. 37-ročný rodák z Trstenej sa ale s futbalom definitívne nelúči. Už zajtra absolvuje premiéru v treťoligovej Starej Ľubovni, ktorá túži po postupe do 2. Uvidíme, koľko tam príde ľudí, ale dúfam teda, že sa mi podarí naplniť ich očakávania ako aj ambície klubu. Výhrou 2-1 nad Spišským Podhradím spečatili futbalisti Red Fox Stará Ľubovňa postup do druhej najvyššej súťaže Monaco Bet Liga. Videli ste to? Podarilo sa nám to. Za 3 roky 3 postupy. Podporte náš Red Fox, aby sme aj my mohli byť hviezdy. Ďakujeme! Po 16 rokoch sme späť v 2. lige. A teraz nás čakajú ďalšie ciele.